Rekonštrukcia manželských internátov začala pred 3 týždňami. Mala by trvať do októbra. Rekonštrukcia je hĺbková, to znamená, že ako môžete vidieť za mnou, rušia sa balkóny, zväčšujú sa izby, to znamená, zostáva len skelet budovy, do ktorého sa nanovo vyťahujú úplne všetky priečky, nanovo sa rekonštruujú sociálne zariadenia, zväčšuje sa priestor tej izby, ťahajú sa nové rozvody, komplet všetky. Izba zostane väčšia, ale počet ubytovaných bude taký istý, ako bol, to znamená 2 na jednu izbu. Rekonštrukcia konkrétnej stavby, ktorú tu za nami vidíme, bude stáť 2,2 milióna eur. Len čisto stavba, následne ešte nábytok, ktorý bude v sume 1 milióna eur. Všetko je to financované z vlastných zdrojov, to znamená naša podnikateľská činnosť, ubytovanie v letných mesiacoch, prenájmy priestorov, reklamná činnosť a tak ďalej. Stavba pokračuje podľa harmonogramu a plánu, ak sa nevyskytnú závažné veci, tak v októbri by to mohlo byť odovzdané.